Ty smrti ju smrť popral, vysúštim v okrobí život daroval. Hristos voskrese i smrť popral, vysúštim v okrobí život daroval. Hristos voskrese i smrti ju smrť popral, vysúštim v okrobí život daroval. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu i na nej prísno i vo veky vekov. Amen. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Blagoslovi. Polifoni Sviatoch Otec našich, Gospodi Isuse Hriste, Bože náš, pomiluj nás. Amen. Takže dneska zase v takých núzových podmienkach, lebo máme, sa nám prerába domček a nemôžeme ešte pozvať ľudí. Takže dnes si prečítame na začiatok, ako vždy, poučenie svätého Jana Kronštátskeho. Tento naposledy bolo o čom, kto vie? Pred dvoma týždňami, troma. Čítanie o proskomidii bolo a liturgii. Aká je to, prečítam len posledné slova, je to prejav nevyjadriteľnej Božej lásky najvyššej cti pre človeka. Je to Božia zhovievavosť, ktorá udivuje ešte aj anielov. Je to Božia premúdrosť, že nám dal liturgiu. V nej sa ukazuje Božia spravodlivosť, milosť, krása, veľké tajiny neopísateľného Boha. No a teraz pokračuje svätý Ján Kronštátsky ďalej. A my, nedôstojní ľudia, máme veľkú možnosť blahodať, prijímať sväté tajiny, ak chceme a môžeme aj každý deň. Je to víťazstvo Božej lásky, je to blaženosť. Je to naše upevnenie, zbožtenie, ktoré nám tak často sa dáva a ktoré tak často prijímame. Ako my sa správame k liturgii? Či sa správame s láskou, vďakou a úctou a bázňou k Bohu? Či sa meníme vždycky po každej liturgii dobrou zmenou? Či u nás prebieha dobrá zmena? Či sa stávame nebeskými, božími a svätými? Nech sa každý zamyslí a nech si dá každý na to odpoveď, že ako sa správame k liturgii. No, teraz si prečítame o dnešnom svetom. Svetom, ktorého je dnes pamiatka. To je svätý Gabriel Belostocký, alebo Gabriel Belostocký. Kto vie, aký druh svätého bol svätý Gabriel Belostocký? Mučeník. Áno, mučeník, výborný. Narodil sa v roku 1684, 22. marca. Kto je, v akom štáte sa nachádza Belostok alebo Bialystok? V Poľsku. V Poľsku, výborné. Narodil sa v dedine Zverky u zbožných rodičov Petra a Anastasie. Od detstva bol krotký, nehnevlivý, rád bol sám a nazeral duchovný svet. 11. apríla roku 1690 jeho mamka išla odniesť svojmu mužovi obed na pole a bolo to tesne pred Paschou. V dome zostal na chvíľočku iba Gabriel. No vtedy prišiel do domu jeden zlý človek, píše sa, že arendátor, zrejme prenajímal im nejaké veci, a z nejakých dôvodov urobil veľký zločin. A to taký, že tak stivo prilákal k sebe chlapca, potom ho tajne uniesol do Bialystoku, kde ho ukrižoval, zavesil na kríž, prepichli mu, vyzerá, že ich bolo viac, prepichli mu boky, postupne z neho vypúšťali krv, až kým na 9. deň nezomrel. Úplne ako masaker. A na 9. deň zomrel a keď zomrel, ho pohodili na pole pri lese,
pri dedine Zverky. K telu prišli hladné psi, ale psi mali viacej rozumu než tí ľudia, ktorí mu ublížili a nedotkli sa dieťaťa. On mal 6 rokov vtedy. Mal 6 rokov, bol 6-ročný chlapec. Psi sa nedotkli dieťaťa a nie len, že sa nedotkli, ale Boh ich použil ako nástroj na to, že psi nedovolili vtákom, aby prišli a odkusovali z tela chlapca, ktorý bol už mŕtvý. A ešte svojim brechotom privolali dedinčanu. Dedinčania sa čudovali, čo to tam psi brešu stále na tom mieste. Prišli, boli z toho úplne otrasení, celá dedina bola hore nohami z toho, čo tam zistili, pretože zistili, že došlo ku rituálnej vražde. To nebolo len tak, že ho proste zastrelili, alebo prepichli, alebo čo, ale 9 dní mučí človeka zaveseného a vypúšťa z neho postupne krv, bola surovo rituálna vražda, nejaký okultizmus, alebo kto vie, čo v tom bolo. Ľudia ho so všetkou úctou odniesli a pochovali pri chráme. Po 30 rokoch, alebo 30 rokov, toto telo zostávalo bez zmien, neporušené. Až kým v roku 1746 nenastal požiar v chráme, pri ktorom bolo telo pochované, a tento požiar síce sa tela nedotkol, ale spalil časť jednej ruky. Ale keď to telo aj s tou spalenou rukou odniesli do monastiera, koža na ruke dorastla. A naspäť bolo také ako predtým, neporušené. Svätý Gabriel sa uctieva ako uzdravovateľ detí a jeho ostatky niekoľkokrát v minulosti zmenili svoje miesto a teraz sa od roku 1992 nachádzajú v chráme v Bialystoku. Takže takého svätého máme dneska pamiatku. No a teraz ešte vám ukážem jednu foto. Ešte tu je druhá ikona toho istého svätého Gabriela, ktorá je taká známejšia. Mali sme aj také, sme rozdávali v našom chráme, niekto mi podaroval. Z Poľska. Z Poľska, áno, také ikonky. No a dneska, keď si pamätáte, na kázni bola reč o nejakej sestričke, žene takej mladej, ktorá v Mlynskom monastieri obsluhovala chorých. Ako sa volala? Viera. Viera. No a ona, ešte som vám chcel ukázať, mám taký obraz jej. Nie fotku, nie, nebola tam fotografia, iba obraz. No a vyzerala takto. Bola taká veľmi jednoduchá, veľmi, že mala pekné oči a vždy chodila v dlhej sukni a v taške mala, v takej taštičke mala molitveník. Nikdy veľa nerozprávala, vždy sa rada modlila a obsluhovala ľudí. A už zomrela? Ona ešte asi žije, lebo nepísalo, že ju bola zomrela. Hej. No, len prekonala veľmi ťažkú chorobu, čiže no, jej vzhľad je teraz úplne iný, tak hovorí. No si viete predstaviť, hornú čeľusť už nemá. Mm. Takže jej vzhľad je úplne iný, ona naučila sa nejako rozprávať a žije ďalej a jej pracuje ďalej. No. Teraz príbeh pre deti, skutočné príbehy o svätých, ako sa oni správali zvieratkám a zvieratka k ním. Dneska bude o svätom ktorom, kto vie? Áno, svätom Serafimovi Sarovskom a jeho poslušníkovi. Jedna mladúčka monáška Divejevského monastiera, Matrona Plešejeva, bola svedkyňou toho, ako starca Serafima počúval medveď. Čiže toto rozprávanie o tom, že svätého Serafima počúval medveď, si nie niekto vymyslel, ani nevznikla ako nejaká legenda, ale konkrétna monáška Matrona Plešejeva dosvedčila, že ako to všetko bolo.
Ako starca počúval medveď. Raz, keď prišla ku pustovni starca, uvidela, že on sedel pri svojej kelii a vedľa neho stal ohromný medveď. Matrona od strachu skrikla a upadla do bezvedomia na zem. Otec duchovný ľahko potľapkal zviera po krku a ten pomaličky odišiel do lesa. Starec Serafim uspokojil matronu, usadil ju vedľa seba pri jeho kelii, pri jeho domčeku, čoskoro z lesa vyšiel ten istý medveď a ľahol si k nohám prepodobného Serafima. Baťuška Serafim ho krmil zo svojich rúk chlebom, ktorý vyberal z taštičky, ktorú mal pri sebe. Postupne matrona nadobudla odvahu a so zvedavosťou pozerala, ako sa starec správal k zvieraťu, doslova ako ku krotkej ovečke. Keď nakrmil medveďa, posledný kúsok chleba otec Serafim dal matrone. Vezmi si a sama skús nakrmiť medveďa. Bojím sa, oče, veď mi zje z ruky, odje mi trochu ruky. Neboj sa, neodkusí ti ruku. Matronuška opatrne natiahla ruku a podala chlieb medveďovi. A on ho začal jesť, ako keby sa nič nedialo. Och, ako pekne je, povedala matrona. A vtedy povedal otec Serafim, či pamätáš, matruška, ako prepodobnému Gerasimovi Jordanskému slúžil lev? A hľa, aj mne, ubohému Serafimovi, slúži medveď. Keby som mal nožnice, postrihol by som ho za monacha. Veselo zakončil starec Serafim. No. Dobre, no a vyučovanie cirkevnej slovančiny odložíme na potom, keď už budú ľudia viacerí, aby nevynechali aj oni, aby aj oni vedeli ďalšie texty preložiť do slovenčiny. A teraz zakončíme už iba pesničkou, ktorú tentokrát poslala pani Bachudová. A táto pesnička je o svätom Lazarovi, ako Isus Christos skriesil Lazara. Ani
Svetý si, v Jeruzaleme, sláva Bohu Hospodina na tebi, vosia, likuj neni i veselí sia Sione, teže čistá ja krasuj sia Bohorodice, Bohostani i rožestva Tvojeho. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i neni, prísno i vo víky víkov, amin. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blahoslovi. Molitva mi si a trh otec našich, Hospodi Isuse Hriste, Bože náš, pomiluj nás. Amen.